sa slúžia učiteľky a učitelia. Ja som Mišo Sabo a toto je Otázka týždňa. Darček. A aký konkrétne? Kvety, čokoládu. A veľa lásky a poslušných detí. Myslím si, že si zaslúžila lepšie pracovné priestory. Priestory ako vybavenie škôl a tak? Áno, aj vybavenie škôl a aj určite platové podmienky. I jednoznačne vyššie platy, ako to je aj vidieť, aký bol protest. A ty sám študuješ učiteľstvo? Jasné, slovenský jazyk a občiansku. Držíme palce. Ďakujem pekne. Vyššie platy, určite. A rešpekt? Vzdelanie je to na tá Achillova päta slovenská. A práve tam by mali prísť tí najlepší ľudia z odboru. A samozrejme aj tí, ktorí tam sú a ktorí to ťahajú. Nepotrebujem trošku aj systémovú zmenu? Absolútne. Mali by sme práve tomuto povolaniu venovať akože väčšiu pozornosť a investovať do toho. Myslím si, že je to oveľa dôležitejšie ako nejaké štadióny a tak, ktoré momentálne sa stávajú a není to tak dôležité ako zdravotníctvo a učiteľstvo. Toto sme sa dozvedeli v uliciach. A teraz máte slovo vy. Čo si zaslúžia učiteľky a učitelia? Napíšte nám.